Toto sú youtuberi, ktorí budú ovládať môj život na 24 hodín. OK guys, napísal som niekoľkým youtuberom, no a ako prvý sa mi ozval Hejlovec. Splň tú najťažšiu challenge v Minecrafte, ktorú ti zadá ChatGPT. Takže sa nachádzame na stránke ChatGPT, no a spýtame sa jej, aká je tá najťažšia challenge v Minecrafte, ktorú následne splním. Postav jednoduchý dom za 10 minút. Používať môžeš len drevo a kameň. Práve som čakal oveľa ťažšiu úlohu, no ale vôbec mi to nevadí, veľmi rád si postavím nejaký dom. Nemám absolútne žiadnu predstavu, ako by to malo vyzerať, alebo je to určite nejaké random. Pri tejto stavbe asi kameň ani nepoužijem popravde. Ok, pridám sem dvere. Tiež tam bolo napísané, že mám použiť aj nejaké sklo, takže to určite splním. OK, takže túto challenge som oficiálne splnil, mal by tu byť všetky materiály, ktoré mi napísal ChatGPT. No a síce to bolo ľahké, ale splnil som to. Takže Hejlovec, ďakujem za úlohu, no a poďme ďalej. Ďalšia úloha je od Horisa a znie dej si futbalový tréning. Takže Horis si pre mňa pripravil takú futbalovú výzvu, no a keďže už je 10 hodín večer, tak sa do toho pustíme zajtra ráno. Dámy a páni, takže 7 hodín ráno, ja sa naráňajkujem, no a mohli by sme už ísť na ihrisko. OK, vrátil som sa z natáčania, no a počas natáčania sa mi vybila GoPročka a tak stadiaľ bohužiaľ nemám žiadne použiteľné zábery. Takže sa fakt ospravedlňujem, no a poďme na ďalšiu úlohu. Vyhraj hru na záchode v Brawl Stars. No neviem, kde chodí na tieto nápady Fivko, ale poďme to splniť. Dámy a páni, vítajte na mieste, kde trávim 90% svojho času a áno, je to záchod. Vo vresku tu už mám svoj telefón, kde si zahráme teda ten spomínaný Brawl Stars. Brawl Stars som na záchode ešte nikdy nehral, takže to je taká premiéra a o toto bude viac zaujímavejšie, no ale myslím si, že by som s tým nemal žiadny problém. Hneď si tu idem po tento box, dúfam, že po mne nikto nepôjde a taktiež by som chcel vyhrať, pretože aj keď mám takéto slabé podmienky, mám veľkú šancu, predsa len som si zobral tohto krova, no a hneď už po mne ide nejaký kód, kámo. OK, nice, mám prvý kill, kámo, let's go. OK, takže tuto ešte zabijem túto Jackie, kámo. Oh, yes, zabil som ju, nie. Takže týmto by som sa chcel všetkým youtuberom poďakovať, no a užívajte Vianoce.